sobotu 24. mája sa na Slovensku uskutočnili voľby do Európskeho parlamentu. Oprávnení občania vyberali z 333 kandidátov, ktorých nominovalo 29 politických strán a koalícií. Podľa výsledkov, ktoré zverejnil Štatistický úrad Slovenskej republiky, sa víťazom volieb stal vládny Smer sociálna demokracia. Získal 24% podporu a v Europarlamente ho budú zastupovať 4 poslanci. Dvoch poslancov bude mať kresťansko-demokratické hnutie, ktoré získalo 13% hlasov voličov, a 2 mandáty má aj SDKU, ktoré dostalo podporu 7,8% voličov. Ďalších 5 strán, Oľano, Nova KDS OKS, Most Híd, SAS a SMK, obsadí v Európskom parlamente po jednom kresle. Slovenskú republiku budú v nadchádzajúcom 5-ročnom volebnom období zastupovať v Europarlamente 13 poslanci. Pál Čáky, Monika Flašíková-Beňová, Eduard Kukan, Vladimír Maňka, Miroslav Mikulášik, Jožef Naď, Richard Sulík, Maroš Šefčovič, Branislav Škripek, Ivan Štefanec, Boris Zala, Anna Záborská a Jana Žitňanská. Volebná účasť na Slovensku bola 13% a je tak najnižšou z doterajších 3 volieb do Europarlamentu na Slovensku i v rámci všetkých členských štátov Európskej únie. Aj v Holíči bola z doterajších 3 eurovolieb najnižšia účasť. K volebným schránkam prišlo 956 oprávnených občanov, ktorým boli vydané obálky, čo predstavuje účasť iba 10,53%. Najviac 236 hlasov získala strana Smer sociálna demokracia. Nasleduje SDKU-DS s podporou 182 voličov a v poradí tretie KDH, ktoré získalo od Holíčanov 121 hlasov. Peticu najúspešnejších strán uzatvára Oľano so ziskom 81 hlasov a SAS, ktoré vyjadrilo podporu 79 voličov. Podľa vyjadrenia polície mali voľby v Holíči pokojný priebeh a nenarušil ich žiadny incident.